Toto je moja matka a ja som jej dcéra. A my dve držíme spolu. Aká matka, taká Katka. Tohto hesla sa zrejme aj dnes držali matka s dcérou, ktoré spolu pili a spolu sa potom z domu na dvoch autách vybrali do mesta. Za volantom tohto sedela 62-ročná pani Beáta a druhé auto šoférovala jej 35-ročná dcéra, ktorá sa takisto volá Beáta. Došli však len po túto križovatku, kde do seba vrazili a začali sa hádať, kto do koho nabúral. Ja som nebúral. Nebúrala moja matka do mňa. Pred vami išla alebo za vami? Ja nemám pocit, že by išla predo mnou. Poďte, vykonáme tú skúšku opakovanú, poďte. Pred vami fúkať nebudem. Koľko ste nafúkali, koľko tam bolo? 0,76. Aj vy ste pili pred jazdou. Áno, pila som. Čo ste si dali? Vodku. U staršej vodičky bola nameraná hodnota 1,58 promile alkohol a u mladšej 1,81 promile. A je normálne sadnúť si za volant opýta? Je. Na východe je. Dcéra vraj opýta šoférovala preto, lebo potrebovala súrne navštíviť svoju obvodnú lekárku. Kvôli kašľu mám ťažký kašel. Potrebovala som lekárskú pomoc. Jednoducho. Vybrala sa za mnou, stalo sa. Ale čo, ste sa pohádali predtým, alebo prečo? Nie, puberťačky zásadne robia to, čo im nekážete. Pani Beáta je pritom známou prešovskou očnou lekárkou. Nebojíte sa, že pôjdete do väzenia teraz? Ale hej, mne je to úplne jedno. Toto je moja